Kým sa v jednej časti záhrady práši od roboty, presuňme sa na opačný koniec, kde vám chceme predstaviť jeden zaujímavý tip, vhodný aj do vašej záhrady. Veľmi radi ukazujeme aj inšpirácie, ktoré sme síce nevytvorili, ale ktoré sú výborné, ktoré chceme, aby ste videli a s ktorými sa stotožňujeme a ktoré majú domáci už na pozemku a fungujú im. Tak je to aj v tomto prípade, kde sme v úzkom prechode medzi domom a múrom. A veľmi sa mi páči takéto riešenie, ktoré by som presne takto isto urobil aj ja. Je to naozaj prechod, nie je tu nič viac, len chodník a nejaký úzky pás, kde by možno mnohí z vás dávali trávnik. Celkom zbytočne, pretože by ste mali iba starosti navyše a nebolo by to takéto pekné ako v tomto prípade. Umiestnenie je geniálne. Keď je slnko najvyššie, tak na nej nepečie. Majú také príjemné západné slniečko. No a takto vyzerajú po zime. Pani domáca si nechala súkvetia. Teraz ju už môžeme spokojne ostrihnúť. Môžeme sa to smelo pustiť, hoci pani domáca chcela tento efekt mať ešte kým hortenzie nevyrašia. Ale my si môžeme ukázať takto smelo, že ako na to môžeme ísť. Potom najbližšie rozkonárenie, kde nám pekne hortenzia vyraší. Takže ak sa chcete, milí priatelia, inšpirovať a neviete čo do úzkeho priechodu medzi domom a múrom, toto je riešenie. Takáto monokultúra, napríklad z hortenzií. Vrlo odporúčam, naozaj efekt úplne úžasný.